Ďalšia časť Jeden deň ako sa práve začína. V tejto časti sa pozrieme na čistenie a prácu s mobilnými veckami. Naložíme vecka po Bratislavskom maratóne. Neplánovane otestujem vecko pri nekontrolovateľnom páde a nakoniec ich vyčistím, umiem a navoňavkujem. Nech sa páči, toaletné Jeden deň ako sa práve začína. Mišo, čau. Čauko. Vítaj opäť u nás v AKS. Dneska tu máme pre teba pripravené prácičku s týmito mobilnými veckami. Super. Budeme baliť Bratislava maratón. Čiže veľká akcia, veľa mobilných veciek asi. Veľa mobilných veciek, veľký húrhaj okolo toho, takže pridelím ťa ku Marošovi, ktorý ťa dneska naučí všetko o tejto branži. Maroš, čau, ja som Mišo. Ahoj, teší ma. Ty budeš dneska môj šéf, áno. Tak dúfam, že všetko prebehne v poriadku, že nič nedomrvím a že tieto krásne toalety budú takto. Áno. Ideme aj čistiť? Ideme aj čistiť, hej. Máme diaľnicu, stupavu, čú. Takže tam máme tri mobilné. Ja si pamätám jednu diaľnicu, konkrétne to bolo v tejto firme, keď som bol na diaľnici čistiť žumpu. Áno. A bola to šmakocinka. Tak. Tak teraz to bude... Chuťovka. Zaručuješ mi to, hej? Samozrejme. No dobre, tak ideme robiť? Áno, poďme na to. Tak poďme na to. Máme tu prvé krásne mobilné WC. Na tomto vážia bežcov, že či nemajú náhodou moc nacikané v sebe. Obsadené? No ešte obsadené. Ale my už ju musíme zobrať, pani. Zoberieme aj s vami kľudne. Či? Počkám? Dobre. Počkáme chvíľku, takže tu je, táto rade... je obsadená, to ano. Som už zistil. Ako sa vám cíkalo? Hej? Dobre. Dobre, v prvom rade musím vybrať vždycky toaletní, lebo tlakom vzduchu. Není tu. Takže potom už naložené, není. Naložené riadne. Takže, takto no. Si to chytíš. A potiahneš ho k autu. Potiahneš na seba. Počkaj, dvaja. Takto? Ne, sám musím. Ty si spravil sám a ja musím sa. Dobre, a teraz hore. Šoť! Ty kokos! Je tam! Dobre. Vymakané. Ideme ďalej. Ideme ďalej. Toto je to najkrajšie. Čistý vzduch. Môžeš sa povoziť po meste. Je to tam. Jedno mobilné vecko, pokiaľ nie je naložené, váži približne 50 kg. Majú samostatnú nádrž, nie sú splachovacie. Čiže treba ich servisovať pravidelne. Tá nádrž má približne 60 litrov. Na tom mobilnom vecku je komín, ktorý vedie z nádržky a slúži v podstate na odvetrávanie výparov. No počkaj, stoj, máš tam stop. No poď. Dobre. Nechaj. No, musím si. Ja už konečne si. Sám. Fuj. Ty vole. To je akože makačka toto, počúvaj. Skoro plná vlečka, naložiť a potom vyložiť. Máraš, toto je čo? Výbuch. Komín. Poď. Dobre, teraz si zoberieme gurtne, počkaj, dopáraj. Dobre, som ešte dostalo hore. No chlapci. Mobilné vecka naložené. Ideme ich vyložiť. A potom uvidíte. Čo sa týka tohto, sú štandardné, iba s nádržkou. Potom sú s pisuárom, ako si spomínal, a potom
sú rôzne typy, rôzne štandardy. Pisuár aj s umývadielkami šlapacími, kde sa voda dolieva pri servisoch. Šípka dopredu, šípka dozadu, to mi je asi jasné. Toto je brzda. Toto je hore. Dobre. Toto je naklonené na seba. Dobre. Ty kľúneš ku vozíku, majú takto rovno. Dobre. Nabereš ho, dá si na seba. Dobre. Troška zdvihneš. Dobre. Cúvneš a dávaš. Toto okay. Je iba vyrovnanie biblické, dobrá doľava. Ale toto, tieto dve sú dôležité. Dvihnúť troška hore a ideme. Dáme ho sem. Tak, poď. Ideme ešte, poď. Dobre, vyrovnať. Tak, dať si páčku od seba, druhú páčku. Tak. A teraz dole, prvá páčka dole. Vycúvať. A potom prvú troška z iným vidieť. A ešte teraz. Dobre. Sebe, tak, a von. Ktorý ti? Toto je nová tíkovská dáma. Čo som zase spravil zle? Ja som nemal tú páčku tam nejak hore, no. Že? Toto som nemal. Prvé si to daj dole. No. A je to aj druhé dole, úplne dole. Ešte, toto si vyrovnaj, takto. No. A ideme od zúžu. Nestalo sa jej nič? Nie. Nebol nikto vnútri? Dobre. Je to len plast. No a máš potom. Ešte. A dobre, dorobíme tú poslednú. Už ju dorobím. Chcel som to nechať už profesionálovi po tomto páde, ale... Posledný spravíš. Snad to zvládnem. Čo je? Kokos, tam je nejaký maratónec ešte. Čo mám teraz robiť? Ty si sa zbláznil? To, že mi tu padajú tam one kakáž akurát, keď ja ju berem. Som myslel, že nejaký bežec tam je skovaný. Ty kokos! Naučil si ma zase niečo nové, počúvaj. A pekné šoky, akože. Blázni ste. Musí sa naučiť, toto predvídať. To urobia chalani, alebo neurobia. Servis štandardne pozostáva z úkonov ako odsatie nahromadeného materiálu v nádrži, vystriekanie vodou, umytie záchodové dosky, urobenie základných hygienických, teda dezinfekcia dosky, troška naparfumovanie toho záchodu, doplnenie toaletných papierov. Takže tu máš dve obyčajné, dámsky, pánsky. Ty kokos, ten vyzerá. To ešte, dá sa povedať, v kľude. Bývajú aj viac. No ale tak vyzerá. Toto je invalidka. Takto vyzerá invalidka, hej? Áno, takto vyzerá invalidka. A toč poriadne, tak. Tak. Dobre, pustím ti čerpadlo. Pustíme sanie. Toto som inak už robil, takže toto viem, jak funguje. Normálne vysávam. Keď sa ti zapká, na tom máš tieto rukavice, takže si to vyťahneš. Áno, vyťahneš. Ne. Áno. Ne. Musíš. To potiahne, potiahne. Ide. No. Dobre. No.
Dobre. To by sa ti aj jen ten vedľa na zemi, to je vrcný, tak. Teraz invalidka. Jen ten igelit nie. Ten musíme zahodiť. Toto asi neviem. Tak, teraz to môžeš vzniknúť. A špliechajú celú znútra komplet? Komplet aj ten tank. Není to len tak o nákladaní týchto vecí. Dávaj, bata, už ide. Ten to, čo je tam osrané, no, to musí to. Tým tlakom musíš na to striekať. To hovno je tak usnuté. Tu máš handričku. To hovno je tam tak zaschnuté, že to vôbec nechce ísť dole, fuj. Dobre, posledná fáza. Po dva toaletné, do každého vecka musia ísť. Po dva toaletné. Áno. Dáš hore, lebo tyčku ukradli, to tu kradnú stále. Čo, už ľudia kradnú tyčky? Plastová tyčka je tam. Neverím. Už som 3 semeny za jeho mesiac, takže iba položím, tak položím, áno, položím na to. Tak, vyneš, tak zapichneš a no, musíš túto stlačiť a plasovú. Vieš, čo robia na, v hoteloch? Robia, že... To je ako úvodný? To je taký, že úvodný, no. Nutil by som to tak, že síce si mal zo začiatku problémy s tými mobilnými záchodmi naložiť ich, lebo boli troška plnšie než obyčajné. A to čistenie prebehlo takisto, dá sa povedať, bez problémov. Jazda na vysokozdvižnom vozíku až na tú jednu kolíziu bolo celkom špičkové, rýchlo sa učíš. Ja by som ti dal hodnotenie tak jedna. Takže ja si myslím, že tento súboj mobilné WC versus malý Mišo som celkom vyhral. Sú pripravené, vyčistené, krásne voňavúčke, hodnotenie celkom slušné. Vy to teraz zdieľajte, komentujte a kakajte. Čauko. Klaxon troubí. Stírače stírají.